Želám vám príjemný dobrý deň. Znova sledujete našu pravidelnú reláciu Zaživa v Bystrici. Mojím dnešným hostom bude pán Miroslav Štrba. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vy ste tu nie prvýkrát, už ako doma, dalo by sa povedať. Ľudia o vás vedia, že organizujete Bystrický maratón alebo Banskobystrický, že ste jeden z organizátorov. Nevideli sme sa asi pol roka, takže čo sa udialo v Bystrici, lebo ste mali smelé plány, že rozhýbete Bystričanov, tak podarilo sa niečo? Snažíme sa o to vehementne, tých Bystričanov trošku do toho športového pozoru postaviť. Od toho pol roka, vlastne to bol začiatok tohto roka, sa udialo viacero parciálnych akcií, ktorými vlastne podporujeme samotnú značku maratónu. Myslím si, že na to, že to všetko boli prvé ročníky, to dopadlo veľmi dobre. Už tá komunita nejaká sa trošku buduje a pomaličky sa nabaľuje o nových členov. Tie smelé plány stále pokračujú. Myslím si, že to ide tým dobrým kurzom a sme pripravení na ďalšie akcie. Z ktorej tej akcie máte vy taký, akože do všetkých sú určite dobré pocity, ale taký ten že ako toto fakt sa podarilo fajn. Ja sa musím priznať, že mne sa najviac páčila hneď tá prvá tohtoročná, to bol trojkráľový beh, pretože tie podmienky, aké tam nám pripravilo počasie, tých 60 cm snehu do rána a nakoniec tých 150 štartujúcich bolo výborné. Každú tú akciu my snažíme sa urobiť tak, aby sme zaujali nielen bežcov, ale aj niekoho iného, preto sú tie akcie robené, jednoducho povedané, z rôzneho súdka. Bola tam exotická disciplína behu do vrchu na bežeckých trenažéroch v nákupnom centre, ale takisto sme pod svoju značku zahrnuli aj originál beh do vrchu. To bol cross, ktorý sa bežal na Vartovku na Urpíne. Takisto sme zahrnuli teraz nedávno skončenú akciu orientačných bežcov pod pamätníkom a takisto sme urobili jednu veľmi podarenú akciu v Lučatíne. Takže snažíme sa tých športovcov dať nejako dokopy. Takisto sme svojou značkou prispeli aj do cyklomaratónu, takže aj tí cyklisti môžu z tých kolies trošku zbehnúť a pobehnúť s nami a zase na druhej strane aj tí naši bežci majú doma odstavené nejaké bicykle a zase vyskúšať bicyklovať. To je vlastne celý princíp. Spomenuli ste Vartovku, ja sa len opýtam, či bola otvorená, lebo tam strašne veľa ľudí kedysi chodilo na tú Vezdáreň a strašne veľa ľudí by tam zrejme aj chodilo, keby bola otvorená. Ja som počul, že býva otvorená. V každom prípade to bol pretek, takže my sme sa nestihli venovať hviezdam, ale popravde neviem. Ale je to nádherná trasa. Je to veľmi krásne, pretože pachtíte sa hore kopcom, potom zase sa pachtíte dole kopcom, ale je to výborné, je to kus krásnej prírody, ktorý máme tu za rohom. Tak na budúci rok, keď to budete robiť, tak ja tam hore si urobím stánok s občerstvením a budem čakať, koľky sa pristavia. Tieto vaše prísľuby, ja sa musím priznať, že si zaznamenávam. A ja ich potom dám nejako dokopy a možno, že sa to naozaj premietne do toho športova. Ja som neslúbil, že budem bežať. Ja som slúbil, že sa prejdem raz po tej trase. Viem, v slabej chvíľke som vám to povedal, že pôjdem pešo. Áno. Tuším, že až 600 metrov som povedal. 600 metrov? A ja by som vám to teraz, ten váš prísľub skrátil. Áno, no výborne. Na minimálne 400 metrov. Áno. Podľa toho samozrejme, ako sa budete cítiť. No, to prejdem. No, presne tak, pretože tá naša najbližšia akcia sa volá Bežecká Banskobystrická 24-hodinovka. Robíme to 10. 11. júla, čiže už za pár dní na štadióne futbalovom, na Štiavničkách. Je to systém, aj princíp obdobný, ako je Plavecká 24-hodinovka, ktorú už Banskobystričania poznajú a veľmi si obľúbili. Čiže viete prísť na štadión, odbehnúť si minimálne 400 metrov, môžete bežať aj 24 hodín v kuse. Áno, nezáleží na čase. Áno, ale minimálne 400 metrov, to je meta. Ide nám o to, aby sme zabehli minimálne vzdialenosť 10 maratónov, čiže to je 420 kilometrov.
čo si myslím, že sa nám hravo podarí, ale o to ani nejde, ide skôr o to, a tá akcia celá má podtitul, aby každý mal možnosť na chvíľu sa stať naozajstným atletom na naozajstnom atletickom štadióne. A toho každého myslíme naozaj každého. Čiže môže ísť môj 2-ročný syn, môže ísť váš 20-ročný syn, keď sa vystrábi zo zranení. Môžem ísť ja. Môžete ísť vy. Takže je to naozaj pre všetkých. My máme na 24 hodín celý štadión, v noci bude pekne vysvietený, čiže ja predpokladám, že ak aj náhodou budú také horúčavy, aké sú dnes, tak tam bude celkom príjemne podvečer. Spomínali ste dátum 10-11 júl. Áno, 10-11 júla. To je už za chvíľku, ako dalo by tak sa povedať. Takže 10. alebo 11. júla stačí prísť na Šťavničky, budú ľudia vidieť, že sa svieti, kto sa zastaví, môže si odbehnúť. Áno. 400 metrov a príde v noci, keď tam nikto nebude. Presne tak, to som vám chcel navrhnúť, lebo v noci tam budú presné moje tipy, áno. Vaše tipy. Čiže ľudia už z nášho novobudovaného maratónskeho tímu, ktorí sa chystajú bežať 100 km, ktorí sa chystajú bežať maratón. Dokonca už sú tam ohlásení ľudia, ktorí chcú bežať 24 hodín v kuse. Bojím sa, či nie je môj kamarát Ľubo Hrmo napríklad. Áno, aj Ľubo Hrmo sa chystá, pravda, že? Takže toto je presne ono. Ono to začína o 12. na obed 10. júla a o 12. na obed 11. júla to končí. My na ten prvý deň na 15. hodinu chystáme jednu takú, ja by som to nazval tak, že predbežeckú disciplínu. Budeme tam mať preteky lezúňov. Takže aj tí skutočne najmenší do tých 10-11 mesiacov sa vedia zúčastniť a niečo pre rodičov vyhrať. Takže sú tam aj sprievodné akcie, nemusia sa rodičia báť prísť s deckom ako v pohode. Presne preto to sa to robí, čiže budeme tam mať aj skákacie hrady a vecičky pre našich najmenších. Ako vravím, ten štadión poskytuje perfektné možnosti, čo sa týka zázemia, čiže blízko sú toalety, priestor je tam krásny, je tam tráva, takisto keby náhodou sprchlo, je tam tribúna, takže dá sa kde schovať. Ja predpokladám, že tieto detské súťaže tam budú fungovať skôr cez deň a v noci budú pretekať pretekári takí ako vy. To ste pekne povedali, že pretekári prídu v noci, áno, tak potom budem očakávať. Ja skúsim s tým Ľubom Hrmom, to je fakt kamarát dobrý, odbehnúť, keď on bude už tú 23. hodinu behať, že tých 400 metrov by som mohol vládať s ním vlastne. Ako. No, určite áno, Ľubo je zlatý, on vie aj s nami bežať pomalšie, dosť teda pod svoje možnosti. Ale ako vravím, nie je tam meta pre nikoho. Jasne. Minimálne je tam 400 metrov. My samozrejme budeme vyhodnocovať najrýchlejších a nejaké kritéria, ktoré sa ešte zvolia. Máme veľmi pekné ceny od našich partnerov. Takže stačí len prísť, je to naozaj jedno kedy. Medzi tou 12. a 12. hodinou je kopec času a keď jednoducho bude chuť, tak treba prísť a ochutnať ten atletický štadión. Takže pekná pozvánka na 10. a 11. júla v Banskej Bystrici na Šťavnickách. Keď prídu tie deti a budú si chcieť zakopať na tráve, nikto ich nevyhodí, predpokladám odtiaľ. Malé deti. Ja dúfam, že ich nikto nevyhodí, aj keď popravde ten trávnik je prísne strážený fotbalistami, takže budú tam určite nejaké obmedzenia. Ale a tam myslím, že cez prekážky je tam tá aj vodná nádrž, to keby napustili, to majú bazénik. Ako. Presne tak. Je tam doskočisko pieskové, čiže vlastne pieskovisko hotové. Takže vravím, je tam tých príležitostí. Takže to je pozvánka na 10. a 11. júla, ale vaša najväčšia akcia, predpokladám, tohto roku je predsa len ten bystrický maratón v lani, alebo beží sa to v septembri, ak ma pamäť neklame, tak môžeme o tom niečo povedať, lebo september leto prejde. Beží sa to v septembri. My už vlastne finišujeme s prípravami tej profesionálnej časti. To je nedeľa, keďže tá bežecká časť, ten maratón, polmaratón na boso a štafety sa bežia v nedeľu. To je 21. septembra. To je 23. septembra. To je nedeľa. Tam už potom vlastne sa len dotiahnu veci ohľadom soboty pred tou nedeľou, pretože tam je ťažisko celého toho víkendu. Je to presne o tom, ako bola aj napríklad Lučatinská 11, ako bol aj orientačný beh teraz pod pamätníkom, ako aj bude tá 24-hodinovka bežecká. Čiže všetko to pripravujeme pre všetkých, pre všetkých Banskobystričanov, pre široké okolie, pre celé Slovensko.
hlavne pre deti. Takže tam vlastne tá polka maratónskeho víkendu je vyhradená deťom. Pod pamätníkom bude 1 000 000 kategórií. Každý môže vyhrať tú svoju maratónsku medailu, ktorá je momentálne už vo výrobe a je netradičná a krásna. Musím sa priznať, mne sa veľmi páči a dúfam, že sa bude páčiť aj všetkým. A vravím, tá sobota maratónska je pre deti, nedeľa je profesionálna časť. Toto je vlastne vec, ktorá sa chystá na september. Myslím, budú aj nejaké sprievodné kultúrne akcie, či to je ešte predčasné hovoriť? Budú aj sprievodné akcie, takisto je to v sobotu. My to chceme nejak tak rozdeliť, uvidíme, ako možno, že sa to organizačne rozdelí trošku samo, ako sa to bude vyvíjať. Do obeda tie súťaže pod pamätníkom, po obede kultúra na námestí SMP. Takisto tam chceme odprezentovať, keďže aj tá akcia má odprezentovať Banskú Bystricu a región a firmy v Banskej Bystrici hlavne, tak takisto na tej kultúrnej časti chceme odprezentovať banskobystrické kapely alebo tanečné súbory, priestor tam takisto je. Takže chceme aj, aby jednoducho ľudia, ktorí tu žijú, aby z toho vedeli ďalej aj profitovať. Určite bude táto akcia propagovaná v meste, takže ľudia sa o tom dozvedia. Je to, ak sa nemýlim, týždeň po Radvanskom jarmoku, takže to bude ako skvelé určite. Áno, ľudia budú príjemne naladení ešte z jarmoku. Našim hlavným partnerom je mesto samotné, takže tá propagácia, tie propagačné kanály idú samozrejme aj cez mesto. Ale takisto sa ľudia o nás dozvedia aj z našej stránky. Myslím si, že Banská Bystrica už našu značku eviduje, už svieti viac menej na všetkých takých dôležitých bodoch športu. Na plavárni, na FID aréne, v Európe samozrejme. Ale my potrebujeme tú značku dať aj do celého Slovenska, pretože chceme, aby ten maratón samotný bola najväčšia akcia športová, športovo-kultúrna a hlavne športová pre Banskú Bystricu. Tak Griľáda sa rozbehla výborne, to je tiež mladý začínajúci podnik v Banskej Bystrici. Vy sa rozbehnete, po koľko tak očakávate taký smelý odhad, že účasť, koľko by si tak chceli? My stále trváme na svojom, že chceme mať 1000 bežcov na štarte. Momentálne je ich prihlásených cez 400. Tie štatistické údaje hovoria o tom, že tí zodpovední už sú v balíku, ako napríklad aj Ľubo Hrmo, už sú v balíku prihlásených a tí, na ktorých hlavne my cielime, sa prihlásia na poslednú chvíľu alebo proste v tých posledných dňoch, kedy si naozaj v hlave utvrdia, že áno, idem to vyskúšať a skúsim poraziť sám seba, pretože nie je to ľahké, ani tam polmaratónska trať, ani maratónska. Ja chcete ešte niečo povedať, že čo bude do konca roka, alebo sa ešte, po maratóne sa určite stretneme. Čakáte mimochodom, že pán primátor si príde zabehnúť? Pán primátor si musí prísť zabehnúť, pretože ten zložil stávku. Je tak? To ešte stále beží tá stávka? To stále beží, samozrejme. No ešte nebežal? No nie, to je ten september. Chodí poctivo trénovať, musím ho pochváliť. A toto mi už vravíte rok, že chodí trénovať. Presne tak. Tak viete, z titulu jeho funkcie to je tak trošku raz hore, raz dole. Ale posledne, ako bol s nami v sobotu ráno, keďže chodíme každú sobotu ráno pod pamätník, tak popravde musím sa priznať, že som mu začal aj veriť. Že by to mohol zvládnuť. Pracuje na sebe. Tak tých 400 metrov zrejme odbehne na šťavničkách. Chystá sa na viac. Bude asi rýchlejšie, ako ja to mám mrzí. No, uvidíme. Áno, uvidím. Aj keď si myslím, že na rýchlosti nepracuje momentálne. Skôr na tej výdrži. Ale on je pre nás pretekár číslo 1. On jednoducho na štarte byť musí. S ním chceme tam mať tých 1000 bežcov, ako vravím. Je to silná výzva, ale nebojíme sa jej zatiaľ. Tak samozrejme, keď mesto pripravuje túto akciu a mesto sa na nej prezentuje, takže to je veľmi v poriadku. Ja som povedal, že naozaj bolo by fajn, keby do Bystrice každý mesiac sa niečím pritiahli ľudia.
v septembri dokonca 2-krát, lebo aj na ten jarmok príde veľa ľudí, aj na vás veľa, tak to je len skvelé, lebo ten cestovný ruch, to bol aj hlavný cieľ pána primátora. Mňa trošku teraz odbočím, mňa tak napadlo, že čo nám tak trošku kazí meno, možno tí 2-3, neviem koľkých hlupáci, čo zničili tie sochy na námestí, možno ste o tom počuli. Mali sme tu krásne vystavené sochy od sochára z Českej republiky, ktoré prešli celé Československo v Banskej Bystrici, nejakí blbci ich rozbili. No. Bol som si ich pozrieť, bol som z toho veľmi smutný. Neviem, čo na to povedať. Proste veľmi, veľmi ťažko sa hľadajú slova. Ja len dúfam, že autor na Bystricu nezanevrie a že jednoducho, keď sa niečo ešte bude pre ňoho pripravovať alebo proste priestor mu ponúkať na budúce, tak veľmi rád to znova vyskúša. Uvidíme a ja verím tomu len, že tí ľudia to skôr či neskôr pochopia. Tie akcie sa robia pre nich, tie veci, či už my, športové alebo kultúrne, sa robia pre nich. To som práve chcel povedať, že jedni sa snažia ľudí do mesta pritiahnuť a druhí takýmito blbostiami škodia. Ťažko povedať, no. To je ťažko hodnotiť. 100 ľudí z toho chutí, no tak. Pán Štrba, ja naozaj ďakujem, že ste prišli. Ja vám želám veľa ľudí aj na tých šťavničkách 10. 11. Dobre poviem dátum júla. Nech ľudia naozaj prídu na tie šťavničky, na ten štadión, nech si odbehnú 400 metrov. Vás čakám takisto. Ja som už tam, ja ako v noci rovno prídem z toho baru. Nie, ja nechodím už teraz, ako naozaj sa zastavím, prídem. Ale máte od nás prichystaný maratónsky dres? Super. To vám to už budem bežať sám potom. Tak, presne tak. To už odbehnem sám. No ale vždy dávam slovo na záver svojmu hostovi, takže ak by ste chceli ešte niečo pozvať ľudí, alebo aj do konca roka, nech sa páči, máte slovo. Myslím, že aj tí ľudia to vidia, že v tej Bystrici sa trošku veci pohli. A rád by som proste bol, aby v tom septembri hlavne tí ľudia prišli ani nie sa na tú atmosféru pozrieť, ale s tým, že niečo tam vyskúšať, pretože je to naozaj pre nich robené a pre všetkých. Kategóriu si nájde hocikto, my budeme len radi. Ak môžem ešte využiť túto príležitosť, tak by som oslovil ľudí, ktorí z istých dôvodov nemôžu behať alebo proste nechcú behať, aby sa prihlásili na našej stránke do dobrovoľníckeho tímu. Tej práce je dosť, vieme tých ľudí zapojiť organizačne pri zabezpečení trate, pri cieľovom servise, štartovom, odovzdávaní medailí a všetko vlastne, čo s tým súvisí. Takže ak by nám niekto chcel pomôcť a táto myšlienka ho nadchne, na našej stránke marathonbb.com nájde sekciu dobrovoľníkov a môže sa tam prihlásiť. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdiu. Stretneme sa 10. júla na Šťavničkách. Majte sa pekne. Ďakujem dovidenia. veľmi pekne.